Dobrý deň, a tu je televízia Artul. Pozrite sa, jak je dneska na priehrade Rušmo. Plné parkovisko aut. Začala rybárska sezóna. Dobrý deň, a tu je televízia Artul. Pozrite sa, plné parkovisko aut. Sezóna začala. Popri brehoch samé auto a rybári. Na druhej strane tiež. Teplota vody 8 stupňov, vzduch 15, príjemné.